Takže ešte raz všetkých srdečne vítam, obzvlášť tých, ktorí sú možno poprvýkrát medzi nami alebo po dlhšom čase. Eee, poďme čítať od 13. verša v 16. kapitole Matúša. Keď Ježiš prišiel do krajiny Cezarej Filipovej, spýtal sa svojich učeníkov, za koho pokladajú ľudia syna človeka? Pýtal sa Ježiš, hej, že za koho mňa ľudia pokladajú, čo o mne ľudia hovoria odpovedali jedni za jedna krstiteľa, iní za Eliáša, zase iní za Jeremiáša, alebo za iného z prorokov, alebo za jedného z prorokov. Opýtal sa ich, a vy, za koho ma pokladáte? A odvetil Šimón, Peter, ty si Kristus, alebo, presne, alebo, môžeme tiež položiť, že ty si Mesiáš, lebo Kristus znamená Mesiáš. Ty si Kristus, ty si Mesiáš, ty si syn Boha živého. A odpovedal mu Ježiš, že blahoslavený, šťastný si Šimon, syn Jonášov, lebo telo a krúti to nezjavili, ale môj otec, ktorý je v nebi. A ja ti hovorím, že ty si Peter a na tej skále postavím svoju církev a pekelné brány ju nepremôžu. Dám ti kľúče kráľovstva nebeského a čokoľvek zviažeš na zemi, bude zviazané čokoľvek zviažeš na zemi bude zviazané na nebesiach a čokoľvek rozviažeš na zemi bude rozviazané na nebesiach. Potom prísne prikázal učeníkom, aby nehovorili nikomu, že on je Kristus. A to viete, že keď učeníkom povedal, aby nehovorili o nejakom zázraku alebo že on je Kristus, keď im zakázal hovoriť, Uh, všade o tom hovorili však a potom, keď im povedal, choďte do celého sveta, hovoríte o mne, tak odtedy je ťažko veriaci k tomu. Ale nie, to bol žart. Dobre, takže uh, nie, že si stiahnete ten 20. verš na seba, že nikomu o tom nehovorte, lebo my žijeme v inej dobe a my práve musíme porozumieť tomu, čo znamená, že Ješua, že Ježiš je Kristus, Mesiáš, a celý svet potrebuje o tom počuť. Samozrejme, ľudia vedia, hej, žijeme v kultúre, kde ľudia vedia, že Ježiš je Kristus, poznajú taký pojem, že Pán Ježiš Kristus. Poviem, že my ešte žijeme v takej dosť konzervatívnej kultúre, postkresťanskej na Slovensku, že ľudia tomu nejak rozumejú. Ak som už minule spomínal, v Čechách je úplne situácia, tam napríklad uh, viackrát sa stalo, že keď boli rozhovory evangelizačné s ľuďmi na ulici, tak ľudia, že, že jaký Ježiš? Že, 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 že ľudia počuli Ježiš len v takej prúpovitke ako v nadávke, hej? Že, že Ježiš Mária a podobne, ale že, že to bol reálne Ježiš, že bol historickou postavou. Ani nám to nedie do hlavy, ani to neberie, že by to ľudia nevedeli nejak v 21. storočí, ale vidíš, proste uh, Európa už dávno, dávno nie je kresťanská ani už postkresťanská, neviem ak čiže a keď je nejaká fráza, že Ježiš alebo že Pán Ježiš Kristus aj, aj, v nabo, aj, aj v naboženských církvách proste, ľudia poznajú pojem, ale nepoznajú Boha, nepoznajú osobu Božieho Syna, nežijú s ním. A takisto dokonca aj v znovuzrodeneckých církvách e, diabol sa snaží zahmliť podstatu toho, kto je Ježiš. A to je veľmi kľúčové, poznať, kto je Ježiš a čo pre nás urobil a potom, ako na to zareagujeme. Hej, to sú úplne dôležité otázky. Takže najprv uh, Ježiš položil otázku, že a vy ma za koho pokladáte. Čiže prvá veľká otázka je, za koho pokladáš Ježiša z Nazareta, Ješu, o ktorom sme spievali pred chvíľou, sme vzývali pánové meno. A ďalšia vec je, uh, že za koho ma pokladáš a potom, uh, že čo s tým urobíš, keď na to prídeš, k on a boli rôzne názory, ako aj dnes sú rôzne názory. Že žiaden Ježiš neexistoval, chceli nás za komunizmu presvedčiť, že to je taký vymysel. Nepopierateľne sa dá historicky dokázať, že Ježiš bol historickou postavou. Že skutočne žil. Potom... Niektorí povedia, áno, žil, bol to taký revolucionár, zakladateľ nového náboženstva, židovskej sekty, takej odnože židovstva, potom sa to rozšírilo, stalo sa z toho kresťanstvo, proste zakladateľ náboženského systému, ako neviem, nejaký Budha, alebo kto, Mohamed, proste takisto Ježiš. Niektorí povedia, že to je jeden zo zjavených avatarov, proste mnohých zjavení Boha, a tak ďalej, a tak ďalej. Ľudia majú rôzne predstavy, a dokonca aj v cirkvi, keď prídu na správnu odpoveď, že Ježiš je Mesiáš, nie veľmi dobre je pochopené a není v tom zjavenie, čo to znamená, že Ježiš je Mesiáš. Čiže dnes budeme hovoriť o tom, že Ježiš je Mesiáš a čo to znamená, že je Mesiáš a čo to znamená pre nás, že je Mesiáš. Hej? Uh, lebo oni povedali, jedni ťa pokladajú za toho, jedni za hen toho, no ale vy ma za koho pokladáte? Čo vy myslíte, súdite o synovi človeka? A on povedal, Peter, že ty si Kristus. Inými slovami, ty si Mesiáš. Viete, že v židovstve bolo očakávanie Mesiáša, očakávanie Krista, špeciálnej historickej postavy, o ktorej hovorili židovskí proroci. A, a, a keď on toto vypovedal, ako to bola Pecka Prežiša, hej. On hovorí, že Peter, on úplne uh, dostal Ježiša do načenia, a on mu hovorí, že Peter, že, uh, ty si to teraz chytil, hej, ty si to dostal, proste, ty si šťastný človek, blahoslavený, uh, lebo toto ti telo ako na to si neprišiel svojim rozumom, svojim uvažovaním, uh, toto, toto si nevygooglil niekde na Wikipédii, toto, toto, uh, nie si počul tam a tam a hentam toto, ak toto si ty vypovedal túto vec zo svojich úst, toto ti len otec mohol zjaviť skrze zjavenie. Čo je zjavenie? To není, že niekomu sa niečo zjavilo. Hej. To slovo v grečne znamená, že mu to bolo odkryté. To, čo bolo skryté, bolo odkryté. Hej. Pre nás ľudí, všetci, Biblia hovorí, že všetci ľudia padli hej, do hriechu. A to nie len, že sa dejú zlé veci odtedy v našom živote a my robíme zlé veci a sme otrokmi hriechu a smeruje každý človek do pekla, teda my už nie sme vďaka Bohu otrokmi hriechu a nesmerujeme do pekla, lebo sme boli vykúpení a sme prijali vykúpenie v Kristovi, ale každý človek smeruje do pekla, do väčšinou zahynutia a nie len to, ale jeho srdce je zatvrdnuté, mysel zatemnená a nemá zjavenie, lebo človek vie vnímať len tie veci, ktoré vie vnímať piatimi zmyslami. Hej piatimi zmyslami a mnohými nezmyslami. Hej, vníma človek život cez 5 zmyslov a mnohých nezmyslov. Čiže zrák, sluch, chuť, mat, proste vie nahmatať, načúchať, chytiť veci, kto načúchať, <laughs> nahmatať, zavoniať, chyti, chytiť, chytiť, maličo, vidieť, ale Boha nevieš vidieť, hej? Boha, nevieš, Boha nevieš nahmatať, Boha, veci Božieho kráľovstva. Hej? E, keby ich Boh nezjavil cez prorokov, keby ich Boh nezjavil ľuďom cez zjavenie, čo je to zjavenie? Zjavenie, e, to slovo Uh, proste v za znamená niečo také, ako keď sa pri predstavení divadelnom otvorí opona. Hej? Všetko, kulisy sú pripravené, herci sú pripravení, všetko je za oponou, tí, ktorí tam sedia, nič ešte netušia, nevedia, alebo keď vedia, ako predstavenie ide, tak tušia, ale zrazu sa opona otvorí a ty zrazu vidíš, čo je za oponou. To sa volá odkrytie, alebo apokalypso, teda zjavenie. A hovorí, že uh, Telo, krv, proste ty si na to neprišiel ľudským premyšľaním, e, toto sa ti ne, len tak neprisnilo, ty si na to neprišiel nejak logicky, že toto ti musel zjaviť Boh. Existuje niečo také, že Boh vie človeku zjaviť veci. Hej? A môže to byť tým, že naozaj má človek zjavenie, otvorené videnie, prorocké zjavenie, e, alebo Boh k nemu prehovorí. Boh proste sa vie ľuďom zjaviť. Hej? Takýmto ľuďom nazývali proroci, k tomu ešte prídeme, ale... Mm, on dostal obrovské zjavenie, že Ježiš, nazarecký Ješua, je Kristus, je Mesiaš. Preto hovoríme Pán Ježiš Kristus. Hej. To není ako Pán Ján Novák. Hej. Poprvé to Pán, není že Pán, hej, že taký Pán tam bol, ale to znamená Pán, to znamená, pre Židov to znamenalo jednu vec, že to je hospodin, že to je Boh, hej. A toto je jedno veľké zjavenie. Keď kresťania vyznávajú, že Ježiš je pán, tým nevyznávajú, a o tom nechcem veľa dnes hovoriť, oni len nevyznávajú to, že Ježiš je náš pán. To znamená, my ho ako učeníci nasledujeme, on je pánom v tomto kráľovstve, to je síce pravda, ale že Ježiš je pán, to neznamená, že on je náš šéf, že on je náš pán. Aj toto znamená, hej že on je hlavný šéf, že on je král, že jeho nasledujeme, ale že je pán, to je zjavenie, že on je samotný boh, ktorý sa stal človekom. Hej. V tom sa napríklad svetkovia jeho hlboko milia, keď tvrdia, že Ježiš není bohom. Ježiš je boh, ktorý sa stal človekom. Toto je obrovské zjavenie. Hej. Čiže pán Ježiš, dajú mu meno Ježiš, o tom zvykneme na Vianoce hovoriť, a to Ješua, ako sme aj dnes pánovi spievali v ucievaní, znamená, že jeho meno je Ješu alebo Jehošua, to znamená, že on je ten, ktorý vyslobodí svoj ľud s hriechou. Hej. Ale dneska sa ideme venovať tomu, že on povedal, že, že ty si Kristus, syn živého Boha. Hej. Uh, ty si Boží syn, ty si Mesiáš, ty si Kristus. A v židovstve bolo veľké očakávanie Mesiáša v tých dňoch, že kedy príde Mesiáš a Uh, oni rôzne očakávania mali od mesiáša, ale čo hovorí písmo mesiášovi? Uh, v prvom rade povedzme, že slovo mesiáš znamená, že to je ten, ktorý je pomazaný. Je tiež také, hej, uh, slovo, že keď človek príde zo sveta a prvýkrát si vypočuje, že pomazaný, akože čo znamená, že bol čistý, potom bol pomazaný, uh, umazaný. Čo, čo je pomazaný, hej? Ale človek trošku vie z histórie, že kráľov pomazávali a tak. Uh, vieme, že v Izraeli v starovekom Izraeli, v biblickom Izraeli pomazávali kráľov, prorokov a kniazov. Keď ľudí povolal Boh, boli Bohom ustanovení, tak boli ľuďmi pomazaní olejom. Hej. Napríklad Samuel pomazal Davida za kráľa, Saula za kráľa, vylial olej na ich hlavu, ale ten vyliatý olej bol iba symbolom toho, že Boh vylial na nich svojho ducha, že Boh vylial na týchto ľudí svetého ducha a že na týchto ľuďoch spočíval duch Boží, duch hospodinov, že ich Boh pomazal, to znamená zmocnil nadprirodzenou schopnosťou k niečomu. Hej? Čiže Ježiš bol pomazaný k niečomu. Napríklad prednedávnom sme hovorili skutky 10.38, že Peter, keď kázal v Kornelovom dome, že Ježiš chodil po celom Izraeli, ľudsku, činiac dobre, uzdravujúc všetkých chorých, ktorí boli utláčaní od diabla. Lebo na to sa zjavil syn Boží, aby Maril ničil skutky diablové. Hej. Napríklad na to bol pomazaný Ježiš, aby, ale na mnohé iné veci bol pomazaný. A bol pomazaný hlavne do troch úradov. Hej, bol pomazaný do troch úradov, to nazvime. Čiže o Ježišovi e, e, písmo hovorí ako o prorokovi, ako o veľkňazovi, kňazovi alebo veľkňazovi, lepšie povedané, a ako o kráľovi. Hej. A dnes budeme hovoriť, čo to znamená, že Ježiš bol pomazaný za proroka, že Ježiš bol pomazaný za e, veľkňaza, alebo za kniaza a Ježiš bol pomazaný za kráľa. Hej. E, a budeme vždy pozerať pri každom z týchto troch úradov trojako na to. Hej. E, stará zmluva, alebo v starej zmluve už pomazávali prorokov, kniazov a kráľov. Čo v Izraeli znamenalo byť kniazom, prorokom a kráľom? E, ako sa to naplnilo na Ježišovi, lebo títo starozmluvní kniazy, proroci králi, to boli len predobrazom toho, čo, aká je realita v Kristovi. A potom vždy si ešte povieme, čiže starozmluvný kňaz napríklad, Ježiš ako kňaz, a potom my, ktorí sme ako e, boli učnení jedno s Kristom, my, ktorí sme telo Kristovo, novozmluvný Boží ľud, písmo hovorí napríklad, že boli sme urobení kňazmi a kráľmi nášmu Bohu. Alebo že všetok ľud hospodinov sú sami proroci, hovorí. Hej? Kiež by boli sám prorok, ľud opovedal, môžeš. A naplnilo sa to, lebo na letnice Peter hovorí, že naplnilo sa prosto proroka Joela, že vaši synovia a budú prorokovať. Hej? Čiže my v Kristovi hej, sme novozmluvní kniazy, novozmluvní proroci a, alebo takto poviem, môžeme byť súčasťou tej prorockej služby, tej kniažskej služby a toho kráľovania. Hej. Uh, takže aj o tom budeme hovoriť, čo to znamenalo v starej zmluve, čo to znamenalo v živote Ježiša ako Mesiáša a čo to znamená pre nás. Jasný koncept, hej, to bol úvod, uh, o čom budeme hovoriť. Hej? To sú kľúčové veci. A že sú to kľúčové veci a dôležité veci, vyplýva z toho, Takže dávajte pozor, nebude to také ľahké, povzbudivé kazaničko, uh, bude to vyučovanie, ale ktoré je kľúčové, je dôležité mu porozumieť, lebo keď toto zjavenie dostal Peter od Svetého Ducha, od Otca v nebi, tak povedal mu Ježiš, že toto je tak silné zjavenie, že na tomto zjavení, Peter, ja vystavím svoju církev. Ľudia myslia, že na Petrovi, ale on hovorí, ty si Peter, v preklade skalka alebo okruhliačik, to je malá skalka, že ty si Peter, Petros, to znie v grečine, že ty si Petros, ale na tejto Petre vystavím církev. Ľudia si v stredoveku mysleli, že to je Peter ako osoba, že na Petrovi postaví, buduje Boh církev. Ale, ale v grečine, keď na to pozrieme, tam je napísané, ty si Petros a na tej Petre vystavím svoju církev. Na akej Petre? Čo je tou skalou? Lebo slovo Petra znamená masívny vrch, kameň, skalu, Hej. kdežto Petros je skalka, okruhliak taký, uh, niečo menšie. Hej. Uh, a on hovorí, ty si Petros, ale na tej Petre Hej. vystavím svoju církev. Čo je tou Petrou? Tou Petrou je význanie, že ty si Kristus, syn živého Boha. A toto význanie, na tomto význaní vybudujem takú církev, že ju nepremôžu ani brány pekla. Boh buduje církev, preto Boh keď církev sa v stredoveku dostala do temnoty, do zajatia rôznych blúdnych, falošných učení, čo ja viem, o očistci, o odpustvoch a podobné veci, čo reformácia potom zvrátila, keď Boh začal obnovať svoju církev, tak Boh obnovuje v církvi nielen správne učenie, ale aj Božiu moc, Božiu prítomnosť, Boží poriadok, ale takisto vyučovanie. Proste, aby církev posledných čas, bola takou, ako je vzor v skutkoch a poštoloch a ešte s väčšou slávou. Lebo sláva posledného domu má byť väčšia, sláva obnovenej církvy má byť ešte väčšia ako sláva prvotného domu, ako sláva prvotnej církvy. Lebo Ježiš si príde pre slávnu, nepoškvrnenú, vyťaziacu církev, ktorú ani brány pekla nepremôžu, Aká to je církev? Jedna jediná církev Pána Ježa Krista. Ľudia riešia, či taká církev je práva, či hen taká církev, či Rímo, či Gréko, či Pravoslavna, či Luteráne, či Kalvini, či Baptisti, či Metodisti, či letnične či... Je len jedna jediná práva církev a kto ju tvorí? To sú tí ľudia, ktorí majú zjavenie, že Ješua, Ježiš z Nazareta je Mesiáš a začnú ho nasledovať ako svojho majstra, ako svojho pána, urobia ho svojim pánom, kráľom, dajú to vyznanie, že Ježiš je pán, a keď to zo srdca tomu uveria, to vyznajú a na základe toho postavia svoj život, tak sú spasení od svojich riechov, zachránení a stanú sa súčasťou jedinej právej církvy. A táto jediná práva církev zasahuje, ťažko povedať, kde sú jej hranice. Hej? Nie každý, kto je v takej církvi, v takej církvi, v takej církvi, je súčasťou tej skutočnej církvi. A zase nemôžem povedať, že len táto denominácia, len táto církev je, tá, je jedna jediná práva a to je tá, k nej patria tí ľudia, ktorí patria Kristovi. Ktorí ho úprimne nasledujú podľa svetla, podľa zjavenia, podľa poznania pravdy, ktorú majú. Amen. Takže toto je kľúčové, lebo povedal, že... Poďte, keď chceme vybudovať silnú církev, ktorú nepremôžu ani brány pekla, ktorú nemôže, ktorá nemôže obstáť, pred ktorou nemôžu obstáť démoni, kniežatstva, mocnosti, církev, ktorá sa bude šíriť, ktorá bude rásť, ktorá bude naplno zjavovať Krista Božiu slavu, proste vyťazná, vyťaziaca církev, nepremožiteľná církev, alebo kresťania, ktorí sú vyťaziaci kresťania, sú tí, ktorí majú zjavenie, že Ježiš, Nazarecký Ješua je Mesiáš, inými slovami Ježiš je Kristus, lebo slovo Kristus a Mesiáš, to je to isté slovo. E, mašiach, hej, čiže po hebrejsky to je Mesiáš a po grecky Kristos, hej, proste, to je to isté slovo, čiže pomazaný, hej, to znamená pomazaný. Po hebrejsky Mesiáš, po grecky Kristus po našom e, pomazaný. Hej. Uh, čiže keď povieš, že Ježiš je Kristus, alebo že je Mesiáš, alebo on je ten pomazaný, znamená to jedno a to isté vždy. Ale čo to znamená a čo to znamená pre nás, to je to, o čom budeme dnes hovoriť. Takže to je úvod uh, do toho, čo je pred nami a je to kľúčové. Bez tohto človek nevie byť spasený, nevie získať odpustenie hriechov, nevie sa stať súčasťou vyťaziacej církvy. Uh, takže poďme na to. Uh, poprvé ešte raz, Mesiáš znamená ten, ktorý je pomazaný. Čiže Ježiša Boh pomazal Duchom svätým a naplnilo sa proroctvo proroka Izajaša, mnohé iné, napríklad Izajaš 61. A Ježiš, keď vošiel do synagógy, otvoril zvytok písma, dali mu, prečítal to, čítame o tom v Lukášovi 4 alebo v Matúšovi 4, že Uh, otvoril zvytok písma, hovorí, duch hospodina pána je na mne, lebo pán ma pomazal, aby som pokorným zvestoval evanielium, priniesol vyslobodenie zajatým, aby sa otvorili oči slepých, aby tí, ktorí sú skrušeného srdca, boli uzdravení, uh, aby, čo v tom hovorí pro Gizaja, že aby napríklad malomyselnosť, duch malomyselnosti sa obrátil na a radosť pánovú, hej, a tak ďalej, a tak ďalej, aby sme boli nazvaní dubmi spravodlivosti, môžete čítať Izajaša 61, Ježiš z toho len ten úvod citoval, ale on hovorí, na to ma Boh pomazal, aby som prišiel na túto zem a bol Bohom ustanoveným prorokom, Bohom ustanoveným kniazom, respektíve veľkňazom a Bohom ustanoveným kráľom. A čo to znamená? Hej? Takže poprvé Ježiš ako prorok. Čo je to prorok? Kto je to prorok? To by sme týždeň mohli o tom hovoriť. Ale budeme musieť byť veľmi struční v určom slova zmysle a veľmi vystižní. Nech nám pán dá na to milosť. Hej. Nech mi pán dá výrečnosť, nech mi pán dá správne slova a nech nám pán dá porozumenie tomu, čo nám chce Boh povedať. Takže, prorok, Uh, znamená hovoriaci za niekoho, uh, v tomto prípade hovoriaci za Boha, uh, čiže proroci boli ľudia, ktorí mali zjavenie o Bohu. Ty dneska čítaš Bibliu, hej? Abraham, o ktorom sa ako prvom píše, že bol prorok, hej? Aký ľudia vedia, že proroci, Izaiáš, Jeremiaš, Daniel, ale Abraham, že bol prorok. Abra o Abrahamu je napísané ako prvom, že bol prorok. Uh, to neznamená, že bol prvý prorok, ale o ňom prvom je napísané, že bol prorok. Prorok je proste človek, ktorý je človekom zjavenia, ktorému sa Boh zjavil, ktorý sa stretol s Bohom, Boh mu niečo o sebe zjavil a on sa stane jeho mluvčím, hej? jeho veľvyslancom, jeho poslovenský mluvčí, hovorca, hovorca pánov, hovorca Boží, ktorý tlmočí Božiu vôlu a nielen tlmočí Božiu vôlu, ale proste hovorí Božiu volu, hovorí za Boha k ľuďom a zjavuje Boha, aký Boh je. A zároveň, aby ľudia vedeli, že je poslaný od Boha, vždy keď Boh poslal prorokov, poslal ich so svojou mocou. Pre nedávno sme napríklad hovorili o Možišovi. Hej. On, on je tiež v písme predstavený ako jeden z najväčších prorokov, ktorému Boh dal svojmu ľudu Izraelovi. A samozrejme, praví proroci boli v Izraelovi. Je mnoho falošných prorokov, hej, Mohamed, alebo, ja neviem, Budha, alebo dnešní mnohí všelijakí falošní proroci, Joseph Smith, ktorý napríklad založil mormonov, alebo zakladateľ jeho toho hnutia. Proste sú rôzni falošní proroci v dejinách, ale praví proroci, ale aj falošní boli v Izraelovi, ale praví proroci, lebo s Izraelom mal Boh zmluvu, tam sa zjavoval, a Uh, napríklad uh, o Možišovi, čítame v 18. kapitole Deuteronomie a 5. knihy Možišovej, že on je tým prorokom a on hovorí, Možiš, že Boh vám pošle proroka, takého, aký som ja, ale on hovorí, on vám pošle toho proroka. Bolo mnoho prorokov, ale on hovorí, on vám pošle toho proroka. Hej. Uh, Izraeli ľudia vedeli, že bolo mnoho prorokov, ale že príde prorok s veľkým P. Hej, že príde ten prorok, proste, ktorý v plnosti zjaví Boha, Otca, jeho plán, jeho vôľu, jeho samotného, jeho podstatu, jeho srdce, jeho mysel, jeho vôľu. A cez týchto rôznych prorokov zjavoval Boh rôzne veci o Bohu. Hej. Čiže, ja neviem, zjavoval rôzne veci. Napríklad, keď stratil Saul oslice, tak prišiel za Samuelom hej, a dozvedel sa od proroka, kde, kde sú stratené oslice, že už sú doma. Hej. Uh, ani sa neopýtal proroka, prorok mu odpovedal. Uh, hovoril zo zjavenia. Prorok nemohol vedieť, že oslice sú stratené ani kde sú, ale Boh mu to zjavil a on to povedal Saulovi, aby... Proste to je niečo prorocké, niečo nadprirodzené. Hej? Aha, to som chcel povedať, že, že Možiša, keď poslal, my sme prednedávnom hovorili, tak Možišovi povedal, on sa pýta, ako mi uveria, že sa mi Boh zjavil. Hej. a dal mu palicu, sme hovorili, skladanie rúk a dal mu mod premeny. O tom sme hovorili. Hej. Čiže dal mu nejaké znamenia divy, ktorý dokázal, že bol s Bohom, že Boh je s ním, že Boh sa nadprirodzene priznaval k jeho slovám. Takže toto je prorok. Hej. A ešte raz v 18 hovorí, že príde tento prorok, toho poslúchajte, lebo on spraví všetko, čo mu prikážeme. Prvý človek na zemi a posledný, ktorý spravil všetko na 100% do bodky, čo mu otec prikázal. A to bol samotný Boží syn, Pán Ježiš Kristus. Hej. O ňom prorokoval Možiš, čiže všetci tí proroci boli len tieňom obrazom skutočného proroka s veľkým P. Hej toho proroka, ktorého Izrael očakával. E, môžeme o tom čítať v liste Židom. E, prečítame len, myslím, že to je 1, 2 a možno 1, 2, 3 prečítame, čiže prvá kapitola. Mm -hmm. Od prvého, hej, 1, 1 až 3. Mnoho razy a rozličným spôsobom hovoril Boh voľakedy otcom skrze prorokov ale na sklonku týchto dní prehovoril k nám v synovi, ktorého ustanovil za dediča všetkého a ním stvoril aj veky. Tento syn ako odblesk slávy Boha a obraz jeho podstaty udržuje všetko svojim mocným slovom a posadil sa na pravici velebnosti na vysostiach, keď prv spôsobil očistenie od hriechov, o toľko je dôstojnejší ako anieli, okolko ich prevyšuje menom, ktoré zdedil. Amen. Lís Židom je nádherný, je krásny, hovorí o Ježišovi ako prorokovi, ako veľkňazovi, ako královi. A e, tu vidíme hneď na začiatku, že cez mnohých rôznych prorokov Boh zjavoval svoju vôľu, ale jediný z nich bol ten, ktorý bol úplným odrazom, odbleskom Božej slavy, ktorý dokonale zjavil otca a to bol jeho syn. A on bol skutočným prorokom a v Izraeli ho aj brali ako proroka, hej? Napríklad on, on, jeho brali, že on je rabi, učiteľ a že on je prorok. A on sám o sebe hovoril, že keď hovoril o svojej službe, že no nie je prorok bez vo svojej očine. Uh, hovoril o sebe ako prorokový, aj mocne jednal v prorockej službe. Hej, vieme, že nie len tak, že keď žene samaritánke, napríklad keď, keď s ňou hovoril, tak uh, tajno proste... Uh, nevedel o tom, ale hovoril o piatich mužoch, s ktorými žila, aj teraz, s ktorým žije, že nie je jej muž a tak ďalej. Proste prišlo skrze neho slovo poznania a ona hovorí, páne, vidím, že ty si prorok. Proste, lebo nadprirodzene, ona, keď Ježiš s ňou hovoril, ona vnímala, cítila a vedela, že otec s ňou hovorí. A toto ľudia cítili, vnímali, vedeli, nevieš to vysvetliť, ľudia to nevedia mnohokrát vysvetliť svojim rozumom, ale keď prídu do církvy, počujú kazateľov, ktorí sú naplnení, pomazaní Duchom Svetým, keď stretnú vás, každého jedného z nás, hej, uh, uh, lebo nielen kazatelia, ale všetci kresťania, o tom budeme hovoriť, sú pomazaní. To, že sme kresťania, znamená, že sme kristovci, čiže sme pomazanci, sme Kristovi nasledovníci, sme súčasťou Krista, On je Kristus a my sme Kristovci. Kresťania znamená Kristovci, patriaci Kristovi, majúci Jeho podstatu. A tí, ktorí sú súčasťou Krista, to sú kresťania, Kristovci, pomazanci. Hej. E, ľudia pomazaní Duchom Svetým. E, pomazaní k čomu? Kázať evanelium, volať ľudí k pokániu, uzdravovať nemocných v mene Ježiš, vyslobodzovať ľudí od démonov a to bola služba prorokov. Proroci nielen prinašali zjavené Božie slovo od Boha, ale prinašali znamenia divy. Elizeus, Eliáš. Hej. E, boli proroci, ktorí priniesili také slova poznania do praktických skúseností, hej, ako e, som spomenul Samuela. Hej. E, Elizeus hej, tak prorokoval, že Mosad mal že, že, Mosad bol vtedy najlepšou špionážnou službou, lebo mali proroka a král nepriateľsky si myslel, že má špiona hej, vo svojich radoch, ktorý donáša izraelskému královi, izraelský král mal proroka. No. Tak. Ten hovoril o stratégiách nepriateľa. Hej. Čiže robili také veci, alebo hovorili veľké veci do budúcnosti. Hej. Napríklad prorok Daniel, hej, poznáme to proctvo o, o Danielovej soche, ktorý prorokoval. Uh, vopred babylonskú ríšu a jej pád, uh, uh, mecko ríšu a jej pád, úplne historicky to sedí, keď to spätne porovnáme, uh, grécku ríšu a jej pád, aj rozdelenie do štyroch diadochí, hej uh, potom prorokoval rímskú ríšu a jej pád, potom hovoril o tých desiatich prstoch, uh, ktoré predstavujú desať králov, ktorých povstane pred antikristov a z ktorých povstane antikrist, a potom hovoril, že do tej skaly narazí kameň ktorým je Kristus, a to už prorokovalo tisícročnom kráľovstve a o Ježišovi ako kráľovi, k tomu ešte on prídeme. Uh, ale to bol prorok, prorok Daniel. Videl ďaleko do budúcnosti a odkryl veci. A my keď spätne pozrieme do jeho budúcnosti a do, z našej strany do minulosti, vidíme, že sa to úplne prekrýva s históriou. Hej? A to je napríklad obrovský dôkaz, že Biblia je Božie slovo. Uh, to sú proroci. Čiže Ježiš takisto, napríklad žene Samaritánke, povedal niektoré veci do života. Ježiš takisto napríklad povedal veľké prorodstva, ktoré sa dnes naplňajú. Napríklad Ježiš prorokoval na základe, ale aj tiež poznania Izaiáša, Jeremiáša, Daniela, plus čerstvé zjavenie, ktoré malo doca, a môžeme čítať o posledných časoch proroctva, ktoré sa naplňajú v dnešných dňoch. A to je mocným dôkazom, že Ježiš je skutočným prorokom, skutočným prorokom, nie ako iní tzv. veľkí proroci, ale on je skutočným prorokom, poslaným od Boha. A napríklad prorokoval, že Izrael bude rozohnaný hej, po jeho ukrižovaní a vzkriesení medzi ostatné národy, ale, ale potom, tesne pred jeho druhým príchodom, prorokoval aj svoj druhý príchod, aj prorok Daniel to prorokoval, a hovorí, že pred jeho druhým príchodom bude Izrael, a to aj prorok. Ezechiel prorokoval, Jeremiáš, že bude Izrael navrátený, a to sa stalo v našich dňoch. Vznikol štát Izrael po 2000 rokoch. Puh, to je sila. Nikto to nepredpokladal. Naopak, skôr uh, Hitler a celý nacizmus skôr zabezpečil diabol skrze tohto antikrista, hej, ktorým bol Hitler, antikrist malým a nie ten antikrist veľkým, a ktorý príde. Antikristov bolo rôznych v dejinách veľa ale, a rôznych, ale Hitler napríklad skoro vyvraždil, alebo snažil sa vyvraždiť izraelský národ, lebo diabol nenavidí Izrael. Hej. A, ale vidíš, v tom najhoršom postalo to najlepšie. Lebo z toho holokaustu, z toho prenasledovania, z tej smrti povstalo vzkriesenie pre Izrael a Izrael vznikol po druhej svetovej vojne. V 67. roku bol zjednotený Jeruzalém a písmo hovorí, že táto generácia, ktorá zažila nielen príchod Izraela, aj to zjednotenie Izraela pod, tuto, pod, zjednotený Jeruzalém, tak táto generácia nezomrie alebo že niektorí z tej generácie uvidia pána a jeho príchod. To je zaujímavé. to, to je, to je úplne jasné. Samozrejme, my nie sme nejakí sektári, ktorí predpovedajú deň, než povedal, nepoznáte ani dňa, ani hodiny, ale hovorí, že vieme rozpoznávať obdobia, že sme prorockí ľudia, ako synovi Sacharovi, ktorí rozumejú časom. A my rozumieme, že je to tu. To je len jedno prorodstvo o jeho druhom príchode. Sú ďalšie prorodstva, že budú epidémie, vojny. Budete počuť o mnohých vojnách, o mnohých bojoch, o epidémiách, moroch, a my sme si mysleli, kdeže, veď my sme v 20. storočí, aké mori, aké epidémie. Bum, SARS, tačia chrípka. A ja neviem, uh, COVID naposledy, hej? A nevedia zase, čo všetko je v zásobe, hej? Uh, uh, Vojny, hej? Mori, vlnobytia. Som to čítal, aké vlnobytia? Až pokiaľ sme nepočuli o tsunami, Také tsunami, hen takej cunami. Ježiš to prorokoval hej, o posledných časoch. Potom hovoril, že Evangelium bude kazané všetkým národom. A potom príde pán. Dnes môžeme povedať, prvýkrát v histórii Evangelium kazané všetkým národom. Biblia je preložená temer do všetkých jazykov, temer, ani nie, že do temer všetkých etnických skupín. Hej. Lebo vieme, že napríklad Čína má mnoho jazykov, ale temer do, mnohých je, témer do všetkých je preložená Biblia. Uh, internetom sa šíri aj tam, kde by radi boli, že by sa nešírilo. Proste naozaj dnes je kázané všetkým národom. Uh, to je ďalšie prorocké. Uh, že bude znova postavený tretí chrám. Dnes je všetko pripravené na stavbu tretieho chrámu. Všetko. Hej, tie špeciálne kravy červené boli proste vyšlachtené. Všetko, všetko, ako má byť tipto presne podľa zákona Mojišovho. Všetko je pripravené pre tretí chrám. S tým není žiadna sláva spojená veľká, lebo vieme, kto do neho zasadne, do tretieho chrámu. Antikrist s veľkým A skutočný, o ktorom tiež proroci prorokovali. Čiže aj tomu rozumieme, kde sa blíži celá globalizácia. hej Akým smerom. Kto rozumie proroctvám, rozumie dnešnému svetu. hej ehm, Preto není ani veľký eurooptimista, lebo vie, že tu nastáva globalizácia, kde povstane antikrist. Ale ak má zdravý rozum, nestane sa ani veľký optimista smerom do Ruska, lebo vie, že tam sa formuje koalícia Gog Magogu, hej Rusko a všetky tie islamistické krajiny, tie stany dole, Irán, Turecko, Syria a vidí, že to presne sa spája do týchto blokov. A potom sa hovorí o veľkej armáde z východu, ktorá príde a písmo prorokuje o vplyve Číny. Hej? To sú presne hráči, mohli by sme hodiny o tom hovoriť, ako sa dnes naplňajú písma. A toto všetko prorokoval Ježiš, prorokovali proroci. To sú proroci. Čiže na jednej strane prorocké miniatúrky, hej, hub, jednohubky, ako Ježiš so ženou Samaritánkou, ako že kde sú oslice, že napríklad rozprávaš človekom Evangelium, kažeš mu Krista a on hovorí, ty ako si vedel tieto veci, tieto problémy, ako ľudia hovoria, ako ten kazateľ hovoril do môjho života, ten človek, ktorý mi kázal na ulici Evangelium, ako on hovoril do môjho života, ako on mohol tieto veci vedieť. A nie len, že ľudia pocítia, lebo to hovorí, že keď budete prorokovať, keď ľudia prídu neveriaci medzi vás, padnú na svoju tvár a povedia, iste Boh je medzi vami. Lebo z prorocké, z prorocké inšpirácie také veci vypovieme, že sa to dotkne srdca ľudí a vedia, že nie len ten pastor prehovoril, nie len ten kresťan, ktorým niekde na ulici kazal Evangelium, ale že samotný Boh sa dotkol ich života a prehovoril k nim. To znamená, že sme aj my prorockým ľudom. Že nasledujeme veľkého proroka, ktorý žije v nás. A preto sa naplňa Možišová túžba, keď by všetok ľud hospodinov boli sami proroci. A to sme my, prorockí ľudia. To znamená, že toto očakávaj, že Boh skrze teba bude hovoriť k spolužiakom, všade, kde prídeš na benzínku, s kýmkoľvek sa dáš do rečí, Boh si ťa chce použiť. V prvom rade, aby si prorocky oznamoval prichádzajúci Boží súd, spasenie, ktoré je v Kristovi, ale si ťa chce použiť, aby si aj prorocky hovoril do konkrétnych situácií ľudí, aby si vedel vykladať ľuďom prorodstva, to znamená, že si prorocky, že rozumieš prorodstvám, znamená to veľa vecí, týždeň by sme o tom mohli hovoriť. Ale dneska hovoríme v skratkej. Uh -huh. Teraz, keby som to plánoval, tak to rozdelím na tri kázny asi. Prorok, král a kniaz. <laughs> ale dostaneme to helikopter spôsob. Nie helikoptermány, nie. To bude až pri zbierke. Eee, e, dobre. E, pa, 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 prorok. Čiže Ježiš je ten prorok. On bol pomazaný ako prorok a my ako kristovci pomazaní sme prorocký ľud. Amen. Čiže Ježiš ako prorok, týmto uzavriem, zjavil Otca v plnosti. On nielen hovoril, bol hovorcom Božím, on bol samotný Boh, syn Boží, ktorý zjavil svojho otca. Amen. Ako sme napríklad minule hovorili, keď sme hovorili o uzdravovaní, uh, ako vieme na 100%, že otcová vôľa je uzdraviť každého zo všetkého vždy, lebo každý, kto prišiel za Ježišom vo viere, bol uzdravený. Amen. Je to Božia vôľa. A to znamená, uh, ako to vieme? Lebo Ježiš zjavil otca takého, aký je. To, že to na 100% my ešte dnes nedosahujeme, neznamená, že to nie Božia vola. Božia vola to je preto, lebo písmo nám to zjavuje, že Ježiš bol taký. Uzdravil každého, kto za ním prišiel. A vieme, že keď zomrel na kríži, nie všetky naše hriechy, aj všetky naše nemoci. Amen. Čiže Ježiš ako prorok hovorí Božie slovo, on sám je to slovo, ktoré sa stalo telom, on zjavuje Otca, on hovorí za Otca, a my ako prorocky ľudia zjavujeme Otca, zjavujeme Syna a hovoríme za Pána. Sme veľvyslanci na mieste Kristovom. A nielen hovoríme Božie slova, ale činíme Jeho skutky, lebo On povedal tie isté skutky, ktoré som činil a budete aj vyčiniť. A On nás poslal ešte raz kázať Evangelium každému človeku, volať ľudí k pokaniu, ohlasovať, že sa priblížilo Kráľovstvo nebeské, vyhaňať démonov v Jeho mene, uzdravovať chorých v Jeho mene, keby sme náhodou vypli niečo smrtonosného popri tom, alebo niečo sa dotkli, čo by sme sa nemali, nič nám neuškodí v jeho mene. Haleluja. To je naše poslanie. Prorockého ľudu Božieho. Lebo sme pomazanci, ako je on pomazaný. Sme kristovci, sme kresťania. Prorocký ľud Boží. Amen. Haleluja. Proroci ďalekého východu. <laughs> Nie, blízkeho východu. Prvodci ďalekého východu sú tu bratia Sumeného z Michaloviec. Dobre. Eee, veľa by sa dalo o tom povedať. O Ježišovi ako prorokovi. Celé kázanie. Poďme ďalej. Ježiš nebol pomazaný len za proroka, lebo v starom Izraeli neboli pomazávaní len proroci, ale boli pomazávaní čo? Kňazi. Eee, olejom a olejom Svetého Ducha. Ježiš bol pomazaný ako veľkňaz a keď chceš o tom viac vedieť, čítaj celý list Židom. Skrátke povieme, hej. Uh, vieme, že uh, Boh vybudoval v Izraeli celý obetný systém, kniažský systém, aby nás vyučil o hrôze hriechu a o vykúpení z hriechu. Uh, kto je kniaz? Kňaz je ten, ktorý prichádza k Bohu za ľudí alebo vo veciach človeka za ľudí prichádza k Bohu. Prorok je človek, ktorý prichádza v mene pánovom a hovorí posolstvo od Boha a presadzuje Božú vôľu. Činí Bože skutky. Nadprirodzenou Božou mocou. Hovorí aj čini. Kňaz je ten, ktorý prichádza naopak k Bohu za človeka. Je prostredníkom kňazi boli prostredníkmi medzi Bohom a medzi ľuďmi. V dnešnej dobe je jediný prostredník medzi Bohom a ľuďmi, jediný veľkňaz, ktorý sídlí nie vo Vatikáne, ale v Novom Jeruzaleme. Jediný veľkňaz. Je jediný veľkňaz. A nie sú nejakí kniazy, ktorí vyštudovali teológiu, o tom nie v Biblii, ale Biblia hovorí, že všetci kristovci, všetci kresťania sme kňazmi nášmu Bohu. Amen. Čiže podľa Biblie ty si kňaz. Všetci znovu zrodení kresťania, bratia a sestry, sú kňazi, sú kňažstvom, novozvolným kňažstvom živého Boha. Hej. O tom by sa dalo nepodať podať jedno kazanie, ale desať kazaní. Ale aspoň jeden verš, aby to bolo jasné. Napríklad z listu Petrovho, Prvý list Petra, druhá kapitola, tuším piaty verš to bude. Áno, aj vy sami ako živé kamene budujte sa na duchovný dom, svete kniažstvo. Hovorí, vy bratia, nepíše, nepíše do kniažského seminára, píše list bratom do zboru. Hej. E, budujte sa v duchovný dom, svete kniažstvo aby ste prinašali duchovné obete, príjemné Bohu skrze Ježiša Krista. Veď stojí v písme, aj hľa, kladiem na Sione uholný kameň vzácny a vyvolený, kto v neho verí, nebude zahambený. Amen. Čiže, čo robí kniažstvo? Prinaša duchovné obete. Novozmluvné kniažstvo, my prinašame duchovné obete. Hej. Starozmluvní kniazy prinašali krvavé obete. Zkrátke poviem prečo Boh prikázal ľuďom prinašať krvavé obete, prečo vznikol celý ten systém, dnes ľudia povedia, hlavne čím viac je človek do zelená, nemyslím na Alzu, hej, viete, čo tým myslím, čím je viac človek do zelena, e, tak tým viac mu to trhá srdce, že musela, keby si bol na Veľkonočnú nedelu na Pesach v Jeruzaleme. A videl tisíce barankov, ako tiekla krv. Proste ja, ja sa nesmiem z toho. Ako To sú smutné veci, to sú kruté veci. A v dejinách, koľko krvi vyteklo len na pesachy. A potom obete sa prinašali vždy znova a znova, znova a znova, znova a znova. Od stvorenia sveta už pri Adamovi, aby mohol byť očistený od svojho hriechu, bola prinesená prvá obeď. preto im dal tie odevy z kože. Hej. To bol symbol, že potrebujú zakryť nahotu svojho hriechu, že už ich neodievala Božia sláva, ale koža z obete, krvavá obeť bola prinesená, preto Abelovú obeď prijal, lebo bola krvavá, nejako kajnová, taká vymyslená. Preto Boh nepríjma obeť, ako si vymyslia ľudia, ale obete, ako sú v písme. Hej a v celé dejiny, proste celý ten kniažský systém, ktorý vznikol, o čom nás učí? Poprvé, hriech je krutý. Odplatou za hriech je smrť. A keď človek vyroní slzu nad tými ovečkami, nad tými baránkami, vieš, oni na pesách mali vychovať si toho baránka, hej, keď odchádzali z Egypta, a potom zobrať toho malého baránka, si predstav, Deti sa s ním hrali, celá rodina ho vychovala a potom... Toto sú brutálne veci, hej. Ako ktorí nevyrastali v gazdovstve, ani nevedia, hej, proste. Ja neviem, my sme taká generácia, že už pomaly ľudia nevedia rozdiel medzi kačkou, husou, myslia si, že kravička je fialová, alebo milka je fialová, hej. Eee, a tak ďalej. Čiže, přátelé je to kruté, keď si predstavíš to krvácanie, to podrezovanie hrdiel, to kr... proste Biblia hovorí jednu vec, aby sme si uvedomili, keď čítáš Leviticus, niekto povie nudná kniha o tých obetiach, ale keď si to predstavíš, Boh tým chce ukázať jednu vec, hriech je krutý, odplatou za hriech je smrť, ale nie smrť týchto zvierat, ale tvoja smrť. Nie smrť fyzická, smrť v pekle vo väčšom zahynutí a situácia človeka je beznadejná ale tie obete už prorocky hovorili o skutočnej obeti, ktorá bude vydaná. A o tom je celý z Židom. Nie krvou, kozlov bykou, teliat, ovečiek, proste zvieratek, ale krvou skutočného jediného baránka Božieho, jedinej pravej obete, lebo krv kozlov a bykov nedokázala odpustiť hriechy. To bol len prorocký obraz o skutočnom baránkovi Božom, o ktorom Jan Krstiel povedal aj hla baránok Boží, on sníma hriechy celého sveta. A hriechy celého sveta na obeti Ježiša Krista boli sňaté. Hriechy každého človeka boli sňaté. A to je dobrá správa, ktorú máme, to je Evangelium. Pre každého človeka, že tvoje hriechy boli odpustené. Boh sa na teba nehnevá kvôli tvojim hriechom. Boh ti odpustil. Celý spravodlivý Boží hnev bol vyliatý na jeho syna, milovaného. On dobrovoľne sa stal obeťou za naše hriechy. Tak ťa miloval otec, že dal svojho syna. Tak ťa miloval Boží syn, že dal svoj život za teba. To je Evangelium, ktoré kažeme. A Boh sa na teba nehnevá. A preto je tu amnestia. Môžeš výjsť z väzenia hriechu. Môžeš výjsť a nemusíš po svojej smrti ísť do pekla, do väčšného zahynutia, ale musíš prijať tú amnestiu, ktorú ti ponúka. Ak sa obrátiš chrbtom k ponúkanej milosti, k daru spravodlivosti, k obetnému baránkovi, ak sa obrátiš chrbtom, tak budeš ty niesť spravodlivý súd, lebo kto v neho neverí, ostáva pod trestom súdu, hovorí písmo. Ale tí, ktorí v neho uverili, už prešli zo smrti do života už aj keď zomrieš fyzicky, už, nepôjde, už nezomrieš duchovne, lebo už si zomrel spolu s Kristom na kríži, už máš väčšinu život sebe, ako náhle zomrieš a poletíme. Halleluja. Halelúja. Tvojho ducha zoberú anjeli Boží a ideš do Božieho kráľovstva. Amen. Prečo o tom hovorím? Lebo hovorím o Ježišovi ako veľkňazovi. A kňazi boli tí, ktorí prinášali obete ale starozmúvne obete len dočasne prikryli hriechy. Raz do roka vošiel veľkňaz na Jom Kipur a priniesol na celý rok obeď za Izrael. Ale tá obeď len prikryla hriechy. Ale skutočný baránok Boží, Pán Kristus, keď zomrel Mesiáš, tak naše hriechy neboli prikryté. Naše hriechy, písmo hovorí, boli odpustené a ten grecký výraz je, že boli odstranené. Je rozdiel, keď sa zakýda stôl doma rýchlo a ty ho prekrieš bielým obrusom. A je rozdiel, keď tu špinu a ten humus odstrániš. A krv baránkova neprekryla. Starozmúhne obete prekryvali. Vzdialovali súd. Vzdialovali, oddialovali súd. A Boh ďalší rok počkal. A Boh bol trpezlivý a ďalší rok bol trpezlivý so svojím ľudom až do bodu, kedy ho syn zomrel na kríži a tam v plnosti bol vyliatý Bož, Boží spra Prečo? Boh nemohol, Boh len tak nezamietol pod koberec naše hriechy. On, on, Ježiš musel zomrieť, lebo on bol jediný spravodlivý a on mohol zobrať na seba naše hriechy a stať sa obeťou. A tak, podľa listu Židom, on je aj veľkňazom, ktorý obetuje a on je zároveň obeťou. To hovorili s Židom. Že on ako veľkňaz priniesol samého seba ako obeť a vykúpil nám väčšie zmierenie, väčšie spasenie. Raz a navždy zomrel za naše hriechy a preto už sa obete nemusia opakovať. Lebo dovtedy sa starozmohne obete opakovali. Už nemusia byť prinašané krvavé obete. Amen. Lebo to bolo len dočasné, to bol len predobraz. Kňazy starozmohny boli len predobraz skutočného jediného kniaza s veľkým K. Veľkňaza s veľkým V. On bol pomazaný, mnohí kniazy boli staré z pomazaní, ale on bol pomazaný ako veľkňaz. Halelúja. On bol pomazaný ako kniaz. On bol zároveň kniazom, ktorý obetoval, ale nie krv kozlov, baranov, bíkov. On nie hrdličky priniesol, on priniesol seba samého ako obec zmierenia, alebo on bol tým barankom Božím. Krv zviera to nemohla vykúpiť. Ale prečo dal Boh tento predobraz? Aby sme pochopili, že hriech je vážny. Že odplatov za hriech je smrť. Aby nás toto Boh ukázal. A zároveň, aby nám ukázal, že príde raz naplnenie tohto predobrazu. Čiže ukázali nám obete, že hriech je vážny. Že vyžaduje smrť. Boh chcel, aby sa to dotklo našho srdca. Keď ľudia videli v Jeruzaleme tie potoky krvi, to sa dotklo ich srdca, to vám hovorím. Vieš to predstaviť. A na druhú stranu hovorí, tá krv to nedokázala. Tá to dokázala len prikryť. Ale to bol prorocký obraz, že príde raz baránok Boží, ktorý bude pomazaný za veľkňaza a obetuje nie zvery, nie druhých ľudí, ale samého seba. Lebo druhých ľudí je ani nemohol obetovať, lebo tí druhí ľudia neboli bez riechu a nemohli na seba zobrať hriechy. On jediný bol bez hriechu a mohol zobrať riechy celého sveta preto na seba. Čiže on bol veľkňazom a on bol obeťou. On je preto jediným prostredníkom medzi Bohom a ľuďmi. Prvý list Timotea 2.5. Je jeden Boh a jeden prostredník medzi Bohom a ľuďmi, pán Ježiš Kristus. Povedz, jeden prostredník. Jeden prostredník znamená jeden prostredník jeden prostredník mužského rodu, Mesiáš, Pán Ježiš Kristus. Nie je žiadna prostrednička ženského rodu. Jeho mama nie je prostrednička. Svepy, patróni a tak ďalej nie sú prostredníci. Je, písmo hovorí jeden prostredník. Je to jasné? A buď veríme stredovekým bludom, alebo veríme Biblii. Buď sme tzv. kresťania, alebo sme kresťania. Buď veríme tradíciám, alebo veríme písmu. A kto nasleduje slovo Bože, ten nasleduje Krista, lebo on je slovo, ktoré sa stalo telom. Uh -huh. A on je veľkňaz, ktorý seba samého obetoval. A nie len to, ale písmo hovorí, že ako raz, na, raz do roka na Jom Kipur prišiel, na Jom Kipur im prišiel veľkňaz do chrámu a priniesol tú krv a vyliali ju na zlutovnicu tak písmo hovorí, že takisto, že to bol len predobraz, to bol iba tieň. A keď čítaš, čítaj doma list židom, Tiet, tento týždeň, tieto dni, tam je to krásne opísané. Hlavne 7, 8, 9, 10, hlavne 9, 10, 7, 8, 9, 10 kapitola. A tam, tam môžeš čítať o tom, že on ako veľkňaz nielenže zomrel a seba samého obetoval, ale s tou krvou svojou išiel do svetine, v nebesiach, hej, preto povedal Mári, keď sa ho chcela dotknúť, že nedotýkaj sama, lebo ešte nebol u otca, hej, uh, uh, on nie až po 40 dňoch vyšiel prvýkrát do neba. On išiel so svojou krvou, hej, a potom, keď prišiel, hovorí napríklad Tomášovi, hej, že, že, dobre, neveríš ešte stále, tak daj, pichni tie tvoje palčiska do mojich rán, aj proste, dotkni sa mojich rán, chyť sa mojho tela. Už, už bolo možné sa ochytiť, lebo už bol v nebi. už, už, už sa vrátil a už bola krv vo svetini a on je aj tou zlutovnicou. On je tým miestom zmierenia. On je našim zmierením. On je obeťou zmierenia. Preto písmo hovorí 1. Jána 2.1, že nehrešte že keď si Bože dieťa, keď si kresťan, tak nehreš. Ale keby si aj zhrešil v slabej chvíľke, keby si padol, keby si upadol do hriechu a keby si aj znova upadol do hriechu a keby si aj vážne upadol, ale ak si prijal Krista, ak si v Neho uveril, si spasený, si kresťan, si znovu zrodený, si svetý, si spravodlivý a máš primlúcu u Otca. On je tou obeťou zmierenia za naše hriechy. On je garantom novej zmluvy, on sa za nás prihovára. A to nie je tak, že, že, oci hovorí Bohu, že ale no veď, tak sa prihovára. To nie je, že tak sa prihovára za nás, si to predstavíš, prihovára. Alebo že sa modlí, Bože, Bože, fakt odpúzim. Neviem, ak si predstavíš, že sa prihovára, ale to slovo tam je v grečne, že je náš paraklétos. Inakšie je aj o duchu svetom použité a prekladáme to, že je náš tešiteľ, utešiteľ ako od parakaleo, lenže klasicky to slovo Parakletos, to para znamená, že stojí po boku, pri niekom, ako advokát. Hej. Teraz, keď som para povedal po grecky, ešte aj taký je však, čo takú skupinu ľudí zvláštnu obhajuje. Ale uh, uh, parakletos znamená para, to je v gréčine. V Uh, buďte v pokoji, politické názory nás to nezaujímajú. Nás zaujíma Bože kráľovstvo. Uh, para znamená vedľa niekoho a klétos znamená, že bol zavolaný, že bol povolaný. Hej. Z toho je aj advokáre, hej, proste advokát, hej, že je ako k niekomu povolaný, k niekomu zavolaný, vokáre, po latinsky. Takže to je presne to slovo. Advokát znamená parakletos. On je náš advokát, on je náš obhajca. Preto sa to prekladá aj potešiteľ, aj obhajca. Hej, niekedy. On je náš advokát, on je náš parakletos, on, čiže on je obeťou zmierenia. Hej, čiže keď ty zrešíš a Boh hľadí na teba, on hladí zároveň na svojho syna, ktorý je obeťou zmierenia a vidí, že ty si očistený krvou baránkovou hej, a že si očistovaný krvou baránkovou, proste si v ňom a v ňom si svetý, čistý, spravodlivý, hej, Uh, si novým stvorením, si väčne spasený, uh, si blahoslavený človek, ktorému už pán nepočíta hriechy. Samozrejme, nechceme hrešiť, nie preto, aby sme boli spasení. Nechceme hrešiť, lebo milujeme pána, lebo chceme uctiť našim životom, lebo nechceme, aby stvrdlo naše srdce, lebo nechceme dať priestor diablovi, lebo nechceme mať hlupú žatvu z hlupej sejby. Ale nie sme v krči, že keď hrešíme, ideme do pekla. My, keď zrešíme, nás očistuje krv baránkova. My sme boli očistení krvou barankovou raz a navždy od všetkých našich riechov. Samozrejme, nechceme zrešiť, lebo sme znovu zrodení a milujeme pána. Amen. A keď niekto má z toho blbe svedomie, tak vie si ho napraviť, ako hovorí písmo 1. Jana 1.9. Ak vyznávame svoje hriechy, on je verný a spravodlivý, a človek, keď vyznáva svoje hriechy, vie to pocítiť, prežiť, že pánova krv vie to vierou prijať, vie sa s tým stotožniť. Význaním hriechov sa vieš stotožniť. A parakletos, tvoj obhajca má niečo na tvoju obhajobu. Povie, aha, on sa priznal k tomu hriechu, on sa pokoril, on prijal odpustenie. Amen. ale keď si prijal Krista ako spasiteľ, ako pána, raz a navždy ti boli odpustené všetky tvoje hriechy. Bol si spasený raz a navždy, bol si zachránený. Nie vždy, keď padneš do hriechu, si vždy zatratený a vždy, keď povstaneš, si spasený. Fú, to je ťažké kresťanstvo. Ja som rád, že nie som veriaci v toto. Rozumiete, čo hovorím? A asi dobre rozumiete, že tým nehovorím, že kľudne hrešme. Lebo my už nevieme kľudne hrešiť. My už aj keď srešíme, už nevieme kľudne hrešiť však. Lebo sme nové stvorenie. A dokonca, aj keď sme v tela padneme, všimol si si všimla, že tvoj duch s tým nesúhlasí, tvoj duch sa búri, lebo ty ako nové stvorenie už ani nemôžeš hrešiť. To neznamená, že ten hriech je akože žiaden, ale už ťa Boh nepočítal, bo pripočítal svojmu synovi. V tom je úžasné, v tom je blahoslavenstvo tých, ktorí uverili v Krista. Lebo sme ospravedlnení na základe viery v jeho zmierčú obeď. Amen. Prečo mám nádherné slova, ktoré súvisia s Ježišovým veľkňažstvom, s tým, že on je zmierenia. Toto vás musí dostať. Toto mňa dostane stále, keď to čítam. To sú jedné z najobľúbenejších veršov. A dávno som ich v cirkvi nečítal. Rimanom 3. kapitola. Poďme. Keď si niečo nájdeš dnes večer, nájdi si toto. Haleluja. Pozbudzujete to? Fú! Halelúja. Možno niekto bude dneska spasený, keď prvýkrát počul Evangelium. Možno niekto bude pozbudený vo vere. Možno niekto sa navráti k pánovi. Súd dotknutý jeho dobrotou a láskou a vernosťou a spravodlivosťou Božou. Fú! fú, fú, fú. Rímanom 3. Od 21. verša. Ale teraz sa bez... Máš to? Rímanom 3.21, ďalej ideme čítať. Ale teraz sa bez zákona zjavila spravodlivosť Božia. Nepotrebuješ ani zákon k tomu, aby si bol ospravedlený. Niektorí ľudia si myslia, že keď budú zákon, že tým budú ospravedlení. Ale v Kristovi sa už bez zákona zjavila spravodlivosť Božia, lebo on naplnil zákon nielen za seba, ale aj za teba. Ktorú dosvedčujú zákony proroci a to spravodlivosť Božia z viery Ježiša Krista. Je spravodlivosť o zákona, ktorú nikto nedokáže naplniť. Tá spravodlivosť zo zákona skôr len poukažuje na tvoju hriešnosť, lebo zákon nikto nedokázal dodržať jeden jediný Boží syn. Každý, kto chce byť ospravedlený zo svojich skutkov, bude zatratený, lebo nikto nevie byť zo skutkov ospravedlený. A buď sa snaží byť človek ospravedlený zo svojich skutkov, alebo je ospravedlený zadarmo z milosti, že sa pokorí a príjme odpustenie, ktoré je v Kristovi, ako dar spravodlivosti, ako dar spasenia. A buď si pyšný človek a chceš sa zachráňovať dobrými skutkami, pobožnostkárstvom, omšami, a ja neviem čím všetkým, falošnými cestami, alebo to príjmeš zadarmo z milosti skrze vieru, ako hovorí písmo. Buď alebo. A toto uvidíme za chvíľu, že nedá sa to pomútať. Sú len dva druhy spravodlivosti. Spravodlivosť zo zákona, na základe našej dobroty a našich skutkov. Na to sme zabudli, snažili sme sa, ale prišli sme na to, že to nejde. A Boh vedel, že to nejde. On dal zákon preto, aby človek prišiel na to, že to nejde, nie aby bol spasený. A to spravodlivosť Božia z viery v Ježiša Krista. Povedz, moja spravodlivosť, povedz, lebo ja som spravodlivý človek. V Kristovi. Moja spravodlivosť je v tom, že som uveril v Krista. Že on je Mesiáš, že on bol pomazaný, aby sa stal obeťou, veľkňazom, bol obetovaný za moje hriechy, ja som v neho uveril, uveril som v jeho smrť, v jeho vzkriesenie. Nemáš toto robiť, máš hovoriť, lebo máš hovoriť, lebo uveril som a preto som hovoril. A držme sa vyznania našej nádeje. Držme sa pevne vyznania našej viery. Veríme a preto vyznávame. Amen. Takže to není vyznávanie v cirkvi. Ale veríme a preto hovoríme. Povedz, uveril som v Krista. A preto som spravodlivosťou Božou. Všetkým veriacim, lebo nie je rozdielu, všetci totiž srešili a nemajú slávy Božej ale ospravedlení sú zadarmo z jeho milosti skrze vykúpenie v Kristovi Ježišovi, ktorého Boh dal ako prostriedok zmierenia, v jeho, prostriedok zmierenia skrze vieru v jeho krv, aby dosvedčil svoju spravodlivosť prehliadnutím hriechov páchaných predtým v čase Božej sobievavosti, aby dosvedčil svoju spravodlivosť v terajšom čase, a teraz počúvaj, aby on bol spravodlivý a ospravedlnil toho, kto verí v Ježiša. Kde je teda chvastanie je vylúčené? Akým zákonom? Zákonom skutkov. Nie, naopak, zákonom viery. Lebo tak myslíme, že človek ospravedlnený býva vierou bez skutkov zákona. Amen? A 4. verš 4. kapitole to vypeckuje. Ale tomu, kto skutky vykonáva, tomu sa zdá nepočíta z milosti, ale z podložnosti. Proste, ak chceš byť zachránený na základe svojho dobrého života, zabudni na spasenie. Hej, chceš ukázať, ak si dobrý, pobožný, spravodlivý? Sorry, smola. Nedáš to. Nikto to nedá. Preto Ježiš musel zomrieť. To hovorí písmo. A 5. verš, ten to úplne za, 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 zaklincuje. Kto však nekoná skutky, ale verí v toho, ktorý ospravedlňuje bezbožného, <laughs> tomu sa jeho viera počíta za spravodlivosť. Už to jasnejšie nemohlo byť povedané. Kto vie byť ospravedlnený skrze vieru, to prestane konať skutky. Potrebujeme konať dobré skutky. Nie, celá Biblia hovorí, že máš konať dobré skutky. Ale nemáš konať dobré skutky preto, aby si bol ospravedlnený a prijatý pred Bohom. To je veľký rozdiel. Aha, Kto však nekoná skutky kvôli tomu, aby bol ospravedlnený. Ej? Ale koná skutky, lebo miluje Pána. Ej? Ale verí v toho, ktorý ospravedlňuje bezbožného, povedz, môj Boh ospravedlňuje bezbožného. To sú, to sú krásne slova. Však nie je to krásne. Toto farizy zakonici nechápu, my bezbožní to chápeme hriešnici. My, ktorí, ktorí sme pochopili, že sme nejaké hriechy už urobili však. Chápiš? A to je najväčšia bezbožnosť, že človek sa nepokoria a neprizná si, že je bezbožný. Ale ten, kto chce byť dobrý aj dobrý vo svojich vlastných očiach, ten to aj nevie prijať zadarmo z milosti. Lebo on sa nepovažuje za bezbožný, on sa považuje za dobrého. Dobrý majster, čo mám robiť? Ja zachovám zákon od mladosti. Všetko som zachoval. Ja aj. Ďalší dobrý. Fú, povedz, môj Boh, ospravedlňuje bezbožného. Povedz, ďakujem ti, Otče, že bol moment v môjom živote, keď si otvoril moje oči a pochopil som. Pochopila som. Pochopilo som. A tak ďalej. Ušetríme si ďalších. Dobre. Vďaka Bohu, že bol bod, kedy sme pochopili, že sme bezbožní. Lebo bezbožného ospravedlňuje Boh. A ako bezbožní sme prišli a prijali sme z milosti dar spravodlivosti. A naša viera, že on je veľkňaz, ktorý priniesol samého seba a Boh ho pomazal ako veľkňaza. Preto to celé čítam, aby sa nám otvorili oči, aby sme to videli, čo znamená Mesiáš pomazaný. Bol pomazaný za veľkňaza, ktorý ako kniaz najvyšší priniesol nie tela, nie byka, nie ovcu, priniesol samého seba nevinného baránka Božieho, aby sa stal obeťou za naše hriechy. A vierou v túto krv sme ospravedlení a sme spasení. Haleluja. Čokoľvek si urobila, čokoľvek si urobil, akýkoľvek hrozný hriech si spáchal, akýkoľvek hrozný hriech ešte len spáchaš, už ti bol odpustený. Už bola preliata krv. Čo teda môžeme hrešiť? Odkedy sme spoznali pána, milujeme ho, vieme, čo pre nás urobil, odkedy sme sa znovu zrodili, naše srdce už nechce hrešiť. Žiaľ, naše telo ešte niekedy nás pokúša. Vlastná žiadostivosť nás pokúša, zachvacuje a zvádza. Ale my môžeme vyťaziť nad riechom. Vyťazíme, žijeme svetý život, nehrešíme, ale predsa keby sme padli, máme advokáta, parakléta, prímlúcu, obezmierenia priamo pred Božím trónom. Amen. Baránka Božieho. Amen. Čítaš, že máme tam Matku Božiu, ktorá sa prihovára za nás? A celé konzilium svetých, ktoré sa prihovára za nás? Je niečo také v Biblii, to je úplne iný stredoveký koncept. Hlúposti stredoveké, očistec, odpustky, prostredníci, svetý Antonko, svetý Hubert, svetý... za dedinou pred dedinou. Vďaka Bohu za skutočné evanílium. Vďaka Bohu, že obnovuje svoju círku od tých všetkých blúdov a hlúpostí. Amen. A niekto to musí smelo povedať. Potom občas upalia takých ľudí ako Jana Husá a vďaka Bohu, že žijeme v inej dobe. Ale tak Vždy ideš s kožou na trh, keď sa postavíš na stranu pravdy. Ale pravdu nevie nikto pochovať. Nevie nikto pochovať pravdu. Raz ju pochovali, ale na tretí deň vstala z mŕtvych. Halelúja. <túžiť> veľkňaz. Ježiš je pomazaný ako prorok, Ježiš je pomazaný ako kniaz, ako veľkňaz. Čo znamená, že my sme novozmluvným kniažstvom, čítali sme, prinašajte duchovné obete, ovocie pier, význavajúcich jeho meno. Ako novozmluvní kniazy, my už neprinašame krvavé obete, ako novozmluvní kniazy prinášame ovocie našich pier, význavajúcich jeho meno. Ješúha v mene Pána Iša Krista sa modlíš, v mene Pána Iša Krista uctievaš Otca, to je ovocie prvýznajúcich jeho meno. Keď ako novozmluvné kniažstvo uctievame pána, keď budujeme rozpadnutý stanok Dávidov v tejto generácii, keď charizmatickým spôsobom chválime pána, naplňame sa duchom svätým expresívne ho chválime, pozdravíme ruky, plesame, jasame, tancujeme, chválime pána, vtedy si novozmúným kniazom. Amen. Nie je to ako Halleluja ukazuje brat Horodný Habat Brown, že charizmatici len vychvalia pána. Halelúja. Nie, ako david. Ako Dávid, ako Dávid. Dá... Jasaš, tancuješ, splesáš, pokrikuješ na Božiu slávu. Pokrikuješ na Božiu slávu, keď si v cirkvi. Pokrikuješ? Kedy si nám vtedy pokrikoval? No daj. <laughs> jasáš, plesáš, tancuješ, dvíhaš ruky. Amen. Povedz, chvála je, chvála je expresívna. S jasotom, s výskotom, s radosťou vchádzate do jeho brán, do jeho nádvory. Halelúja. S tým nemáme nič spoločné. Kráľovstvo Božie je pokoj, radosť a sprav spravodlivosť, pokoj a radosť v duchu svetom. Kde je duch pánov, tam je sloboda. Tam je radosť. Kde sú kosti mŕtvych, tam je smutok. Tam je duch smrti. Kde sú pod oltárom kosti mŕtvych. Ale kde je na oltári Božia sláva? Na akom oltári? ty si oltár, ty si obeď. Ty dávaš svoje telo ako živú obeď. Ako Kristus dal seba, aj my dávame seba. Ako živú obeď na oltár. Vidíš, aj my sme obeťou. Lebo sme Kristovci. Lebo sme pomazanci. Lebo sme nasledovníci Krista. Nasledujeme jeho šlapaje. Ako on obetoval samo seba, aj my obetujeme samých seba. Aby sme naplnili otcovú vôľu. Amen. Dve tretiny máme za sebou prorok. Halleluja. Horšie bolo, keby som povedal, tretinu máme za sebou. Uh, Ježíš Ježiš ako kniaz, veľkňaz, Ježiš ako prorok a ešte nám ostalo, že Ježiš bol pomazaný za kráľa. To je král. To je king. Halleluja. Fú, no to dve kazne, hej, teraz dáme. Za 15 minút. Halilúja. Povedz Ježiš ako král. Ježiš bol pomazaný za kráľa. Keď, keď, napríklad proroci hovorili o Ježišovi, hovorili o kráľovstve, ktoré príde, hovorili o kráľovi. Hej. Daniel, sem povedal, že hovoril o kráľovstve, o kráľovi, o kráľovstve, ktoré nebude mať konca, keď príde ten kameň a udrie do tej sochy, to znamená, keď rozdrví tie kráľovstva, Babylonskú ríšu, e, Meckoperskú, Grécku, Rímsku, potom Antikristovskú ríšu, rozdrti a nastoli tisícročné kráľovstvo, príde ako kráľ. Pri prvom príchode prišiel ako prorok a ako veľkňaz, ktorý obetoval samého seba prišiel ako služobník, ako ebediahve, ako služobník najvyššieho, aby naplnil Izajaša 53. Ale keď príde druhý krát, príde ako král kráľov, ako pán pánov. Amen. Nielen to bude na jeho plášti napísané, ale on je pán pánov, on je král kráľov. Halelúja. Keď sa mal narodiť, aniel povedal Márii, alebo Miriam, správne po hebrejsky, jeho matke. Mária to už je len európske meno odvodené od Miriam hebrejského. Inakšie Išvá matka sa volala Miriam, aby nám to bolo jasné, hej? V hebrejčine Miriam. Z toho je odvedené naše Mária. To by si drahí ctiteľia mali uvedomiť, hej? Oh, dobre. Halelúja. To zdržanlivosť. Je ovoce Svetého Ducha, zdržíme sa. Ideme ďalej. Prehlpneme, <laughs> zasmejme sa v duchu svetom. Čiže keď sa, aniel narodi, keď sa Ježiš mal narodiť, aniel povedal Marii, že veľký sa narodí z teba. Keď sa narodí to dieťatko, bude veľký, synom najvyššieho sa bude menovať. On zdedí trón svojho otca Dávida a jeho kráľovstvo nebude konca. Keď uh, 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 prišiel prorok Nátan za Dávidom, hovoril, o kráľovi, o synovi, ktorý vyjde z neho. A jeho kráľovstvo nebude konca. Nehovoril o Šalamúnovi. Z časti o Šalamúnovi, ale prorocky hovoril o Ježišovi. O kráľovstve, ktorému nebude konca. Amen. Hovoril o Božom kráľovstve. E, ktoré prišlo spolu s Ježišom. A vďaka pánovi. E, Ako som žijeme v posledných časoch. Teraz ideme do dňov, najväčšej žatvy duši v dejinách. Pred nami, nazývaj to ako chceš, niektorí to nazývajú poslednými časmi, eschatologickými časmi, apokalyptickými časmi, niekto to nazýva zlými dňami, ktoré prichádzajú, my to nazývame dňami žatvy. A náš pán je pánom žatvy. Ideme do dní nadprirodzenej žatvy duši, kde budú milióny a milióny ľudí zachránených aj skrze nás. A jedného dňa, keď už církev bude obnovená do svojej plnosti, divy, znamenia, zázraky, uzdravenia, skriesenia z mŕtvych, pokánie, celé národy sa obratia, niektoré áno, niektoré nie, mesta budú otrasené Božou slávou. U už, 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 už čo, čo, ešte viac môže nastať? Církev bude obnovená. Čo ešte viac? Zrazu... A už tu nebudeme. A pôjdeme na svadbu Baránkovú. Sedem rokov prejde na zemi tu postane Antikrist, lebo doteraz Antikrist nemôže povstať, pokiaľ je tu církev. Keď církev odíde, postane Antikrist, my tu už nebudeme, my budeme na svadbe Baránkovej a potom príde pán. Najprv bude vojna ešte Gog Magog, hej, čo sme povedali, východ sa už na to chystá, aliancia vzniká, potom bude Antikrist, ktorý povstane tu, e, potom, potom príde ešte armáda, hej, ako sme hovorili, z východu, nie, nie že z východu, že sú meného, ale z Osobrancov, ale z ďalšieho východu. A e, obrovská, hej, to je, to, je, to je ďalší svetový hráč, hej, Čína a spol. A teraz, a do toho všetkého konfliktu príde pán a my spolu s ním a bude ustanovené tisícročné kráľovstvo. Príde to, čo Židia očakávali. A oni nevedeli pochopiť, oni čakali, keď Ježiš prišiel prvýkrát, že bude king. Chceli ho korunovať za kráľa. On sa im nedal. Keď, keď zomrel, boli sklamaní. Ako to, veď oni poznali tie mesianské prorodstvá, že teda bol mesiáš, nebol mesiáš, Proste to bola brutalita pre nich, čo zažili, keď on zomrel. Ale potom vstal z mŕtvych. A potom ich 40 dní vyučoval kráľovstvu, aby im to došlo. Ale úplne im to nedošlo, bo keď odchádzal, sa pýta, a už teraz obnovíš kráľovstvo v Izraelovi? hovorí... Necháme to tak. E, e, necháme to tak, hovorí e, takto, aby ste pochopili. E, hovorí, že není vám teraz sa týmito časmi zaoberať a vám poznať časy. Pochopte jednu vec. Ste svetkami. Príjmete silu Svetého Ducha a budete mi svetkami. Počkáte tu, v Jeruzaleme. Duch Svetý zostupí, čo som vám o ňom hovoril. Parakletos, že bude lepšie, že ja odídem, on príde. A keď on príde, hej, ja už tu nebudem, vyčakajte, budete mi svetkami až do posledných končin zeme. A ako, ako vidíte, anjeli hovoria, čo ču čumíte? Tam je grecké slovo taumadzov že čo pozeráte, presne preklad by bol z Grešiny, že čo čumíte, taomazo, čo čumíte, čo kúkaš, hovorí aniel učeníkom. Tak, ako ste ho videli odchádzať, tak príde v oblakoch slávy a my s ním prídeme a bude ustanovené tisícročné kráľovstvo, tisícročná ríša pokoja, o tom by sa dalo veľa hovoriť. A naplní sa to, čo prorokovali židovskí proroci a pán pánov, král kráľov bude vládnuť zo Siona z, z Jeruzalema, bude tu kráľovstvo pokoja, konečne mier, konečne prosperita, konečne spravodlivosť medzi národami. Čo nedokázal fašizmus, čo nedokázal komunizmus, čo nedokázala demokracia, čo nedokáže žiaden človek. To dokáže človek s veľkým čel, lebo je pomazaný, lebo je mesiáš. Mesiánska ryša pokoja. A vďaka pánovi, že nielen vtedy začína jeho kráľovstvo, ale jeho kráľovstvo je už tu. Lebo Bože slovo hovorí, že kráľovstvo Bože je spravodlivosť pokoja do duchu, svetom. Čiže keď si sa znovu zrodil, keď si prišiel k Ježišovi, lebo hovorím o tom, že je král. pre nás kráľovstvo Bože začalo už dnes my ho očakávame v plnosti, že bude zjavené a s tým bude spojené skriesenie z mŕtvych, oslavené tela, nebeský bašavel, hostina uh, a tak ďalej, a tak ďalej. Ale my už tu sme sklonili svoje kolena pred kráľom, preto môžeme vyznať, že Ježiš je pán, že on je môj král, pred ním skláňam kolena, on sedí na tróne môjho života, on mi vládne. A potom, čo to znamená, že my sme králmi a kniazmi nášmu Bohu. Rímanom 5.17, že budeme kráľovať v živote skrze toho jediného. Čo to znamená? Že už nie pocity kráľujú v našom živote, nie okolnosti, nie démoni, nie hriech, nie žiadosti tela, ale my kráľujeme nad týmto všetkým. Amen? Haleluja. Si človek viery, si človek autority, kráľuješ, utlačáš nepriateľa, kráľuješ. Halelúja! Alebo si pomazanec v tom pomazanom On a king, a tissy si king, Tisi King, I only a king, I only a king, I only king, a, on king, a, king, a, on king, a on king of kings. See? Si? kral, kralo, kral, kralo, crown a pan <laughs> Hallelujah. Woo. jesus. yeshua. a, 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 hudobná mi nešla nikdy. Ani matika, ani fyzika, ani hudobná, ani telesná. Kde je trochu? Aleluja. <laughs> Čo urobíš? Nič, ideš na teológiu. <laughs> Ale vďaka Bohu, aj z toho ma Boh vykúpil, spasil. No dobre. Takže, vďaka pánovi. <laughs> E, Nemôžem vám dať krátke kazanie. V Mikuláši sme dali dvojhodinové dnes. Nie, za chvíľu končíme. Tisícročné kráľovstvo. Ale my už dnes sme sklonili kolena. Pozri, každý tvora skloní kolena, hovorí písmo. Každý skloní svoje koleno a vyzna, že je pán ale vďaka Bohu, že my sme mali milosť už dnes skloniť koleno a spoznať. A preto ti hovorím, blahoslavený si Lukáš, syn Gáborov. Lebo... Ako sa volá otec? Štefanov. <laughs> blahoslavený si, lebo telo a kroti to nezjavili, ale môj otec, ktorý je v nebi. Lebo ty vieš, že Ješua, kto je Ješua? Je to Eliáš, ktorý sa reinkarnoval? Je to, je to Jeremiáš? Nie, pastor. Je to Mesiáš. Kristus, syn Boha živého. Blahoslavený si Lukáš, syn Štefanov, lebo telo a krúti to nezjavili. Ale môj otec, ktorý je v nebi. A preto, že máš toto zjavenie, si súčasťou církvy, pred ktorou neobstojá ani brány pekla. To je bol lepší preklad. O tom, prečo povieme si nokedy lebo církev útočí a brány pekla sa bránia. Ten preklad evokuje, že, rozumie, že, že, že diabol útočí a my obstojíme. Ale my utočíme a diabol neobstojí. Brány pekla, ktoré sa bránia, neobstoja. Lebo víťazná armáda postupuje, pokračuje, zabera krajinu, mesto za mestom, dedinu za dedinou, okres za okresom. Haleluja, župu za župou. Uh, národ za národom. Haleluja. Slovensko, Čechy, Írsko, Nemecko a tak ďalej, až do posledných končin zeme. Ješu. A, zra, a ani sa nenazdáš. A Pum, svadba baranková. Amen. Amen. Haleluja. Vytrhnutie. Ďalšie tamstvo, ktorým mnoho ľudí nerozumie, ale blahoslavená si. Alina, dcera Aliny, lebo telo a krv ti to nezjavili. Ale môj otec, ktorý je v nebi. A ty chápeš, čo je vytrhnutie. A dokonca tomu veríš. A dokonca sa toho zúčastníš. Preto si blahoslavená. Ješú-a aha, aha. Ježiš je pomazaný za kráľa. Za kniaza, za proroka. A my, Kristovci, sme kráľovským kniažstvom, sme kráľmi a sme prorokmi v ňom. On je pomazaný a my sme pomazaní skrze neho. Lebo pomazaný prebýva v nás. Amen. Povedz, duch Hospodina Pána je na mne. Pomazal ma, aby som kázal evangelium. Všetkému stvoreniu. A ja budem kazať evanelium. Každému stvoreniu. Budem volať ľudí k pokáňu. Budem hovoriť. Približilo sa kráľovstvo nebeské. Čínte pokáňe. Alebo také niečo. Evanelium. Dobrú správu. Amen. Budem vyháňať démonov v jeho mene. A oni s veľkým krikom výjdú. Povedz, ja budem vyháňať démonov. A uvidím to a počujem to, ako vychádzajú. A než sa v tom budeš tešiť, ako vychádzajú, povieš, čuž, mlč a vyjdi z neho. Nie, nemusí sa manifestovať. Oni sa radí potom predvádzajú, vieš. A znova, znova, a znova, a znova. Nie, ticho, vyjdi z neho. Koho zaujímaš? Nikoho. Von, nechaj ho. V mene Ježiš. Prestaň už, som povedal, vyjdi z neho a ty si slobodný. A prestaň už sa tu demonizovať. Si slobodný v mene Ježíš. Amen. Amen, tak sa vyhňajú demoni. V sile, v autorite mena Ježíš, kladieš ruky na nemocných, nemocní sú zdravení. Amen. Halelúja. Ako syn vyslobodí, ten je skutočne slobodný. A keby si padol na ceste za pánom, máš advokáta, máš obec zmierenia, krv ťa očistuje, ty sa otrasieš, keď potrebuješ vyznaš rých pánovi, očistíš sa a ideš ďalej. Amen. Si spravodlivosťou Božov Kristoviejšovi. Nikoho a ničoho sa nebojíš. Máš jedine bázeň pred hospodinom. Nasleduješ pána. Nech si hovorí kto, čo chce. Nech je pre nás nejaké chce. Nech je výsmech, aký chce. Ty smelo ideš. Kážeš evanielium. Amen. A si blahoslavený človek, lebo rozumieš, že Ježiš je Mesiaž, Syn Boží. Halleluja. Amen amen nech je požehnané meno Pánovo haleluja